Zoberte si za polóne. Áno, jebe. Dám ti 0 krát 5 jedným. Koľko budeš mať? Jebe mi? Super. Látka, Je aj tej kamera. 0 krát 1000 eur, zajtra mi vrátiš, lebo máš 1000. Dobre, tak zajtra si dones. Áno? Súhlasíš? Všetci ste svedkom, že som mu dala 0 krát 1000 eur? Výborne, zajtra mi vrátiš. Znova mamine a naučíš sa poriadku. Toto riešime, Vládko. Treťačke učilo základná škola. 0 krát na čo je koľko? Vždy. A ty mi tvrdíš, že 5 jedných. Tak to... 0 krát... Áno, ja som mám niečo proti na piatim Facebooku jedninám, dneska. alebo to, že nevieš, Dneska koľko je nám 0 to krát bude na na čo. Facebooku. 0 krát na Nie, čo potom je čo? nedávajte Vždy. to. A 0 Nedávajte na krát 5 Facebook. jednín je nejaké Nedávajte zázračné na číslo, že 0 krát 5 jednín je zrazu 5 jednín. To by bol iný masak. Tak čo môžem dať za to rovná sa, aby 0 krát to dá, čo bolo 5? Čo tam za to rovná sa Vlado je môže lepší ako napísať, Černobyl. ako 0 krát dá, čo by bolo 5? Kurva, to je riadna paráda, celú hodinu sme zabili. Koľko ti mám dať eur, Vládko? Vravel som, že ho to jebe za to. Ani raz ti nemám dať 5 eur, pokojne. Už som ti dal, ani raz nedala 1000. Dobre, už sa mi nechce natáčať. Dám hneď teraz 0 krát a ona